Tak a sme späť v našom štúdiu. V tejto chvíli sa, milé dámy, dozvieme, aké sú novinky vo francúzskej manikúre. No a to nám prezradí pani Beata Slimáková. Vítajte, dobrý deň vám želám. Ďakujem, dobrý deň. Takže klasická francúzska manikúra, podstata je v tom, že špička nechtu je biela a potom zvyšok nechtu nalakujeme lososovou, ružovkastou alebo takou jemnou farbou laku. To nám je jasné, ale aké sú tie novinky? Aká môže byť iná, taká netradičná, neklasická francúzska manikúra? Francúzska manikúra v podstate na to klasické lakovanie francúzskej manikúry od 75 rokov, tak aj to sa samozrejme vyvíja. A dnes tým, ako sú veľmi moderné a trendy tie neonové odtiene lakov a výrazné odtiene, tak v podstate sa to prenieslo aj do klasickej francúzskej manikúry, kde samozrejme sa zachová ten spôsob lakovania, nalakuje sa nejako brúško a potom tá špička sa dolakuje nejakým výrazným odtieňom. To znamená, že sa môžu kombinovať rôzne farby, aj také, ako ste povedali, neónové. Prípadne môžeme, keď sme zvyknuté lakovať si necht červenou farbou, bez problémov môžeme francúzsku manikúru aplikovať tak, že použijeme červený lak a prípadne bielu špičku nechtu? V podstate je to len od toho buď skombinovať k oblečeniu, alebo aké farby má žena rada a uprednostňuje. Takže dajú sa tam využiť aj na tú špičku nielen neonové odtieňky, ale aj treba glitrové veci, alebo samotné kamienky vyskladať do tvaru francúzskeho oblúčika na tú špičku. Takže v podstate dá sa urobiť kombinácia červená, keď ma niekto obľúbuje červenú aj s bielou, ale aj s čiernou, ak sa nebojí. Aj čierna, áno, tak to už je také výraznejšie a netradičné naozaj. Sú rôzne spôsoby aj, ako si môžeme vlastne francúzsku manikúru naniesť. Klasika je klasický lak, samozrejme. Čo sa týka francúzskej manikúry, tak v podstate dá sa použiť gelová technológia, akrylová technológia, klasická laková, alebo dnes veľmi obľúbený už jen gelák, pretože gelák v podstate je lakovanie, ale vydrží o mnoho dlhšie, tie 2-3 týždne, takže ženy ho často uprednostňujú a výhodný práve na dovolenkové obdobie, do ktorého sa blížime. Áno. Prispôsobiť svojim plavkám, po prípade oblečeniu na letnú sezónu. Aj tú farebnosť, teda už môžeme sa aj s tou pohrať na našich nechtoch. Samozrejme, máme rôzne tvary lôžok, takže prispôsobiť je asi podstatné aj tú francúzsku manikúru. Všetko závisí od toho, či sú nechtiky žena uprednostňuje dlhšie alebo kratšie a potom, či uprednostňuje ten mandlový tvar alebo také tie hranatejšie nechtiky. Dnes samozrejme sú modernejšie, alebo uprednostňujú ženy krátke nechty a tým pádom aj tá jemná špička sa vlastne tvaruje len veľmi jemnulinko a tenko a nevytvaruje sa až do takého oblúčika, ako keď sú napríklad nechtiky dlhšie. Takže tento je dlhší. Tieto dva sú dlhšie nechtiky s tým, že jeden je mandlový tvar, jeden je hranatejší. Tam vidno, že ten smajlik je točený tak do väčšieho oblúka. Áno. Takže tá špička je taká oblúková a je výraznejší smajlik. Pokiaľ je u kratších špičiek alebo kratších nechtikov, tak tá špička je veľmi jemnulinká. Áno, a tu môžeme vidieť, že môžeme pokojne naniesť ružovkastý lak a ružovú špičku. Dá sa úplne, hovorím, od toho, akú v podstate žena uprednostňuje farbu a ako sa dobre cíti. Takže toto napríklad na tomto obrázku je veľmi prirodzené, jemné základná farba ako brúška toho nechtu a tá výrazná špička. Čiže tuto je to len tak kvázi akoby vymenené. Ale samozrejme dajú sa urobiť už či ako tými glitrovou metódou alebo nejakým výraznejším neonovým odtieňom. Áno, toto je taká tá klasika, ktorú poznáme. My si dnes ukážeme farebnú francúzsku manikúru, pretože naozaj dnes je to taká novinka, čo sa francúzskej manikúry týka. Vy ste nám ešte priniesli ukázať aj také ďalšie, neviem, či techniky francúzskej manikúry, ale určite možnosti, ktoré môžeme využiť. V podstate tu sme len chceli poukázať na to, čo sme pred chvíľou vraveli, že podľa toho, aký je tvar nechtika, toto sme sa snažili nasimulovať ten krátky nechtík, že to je tá klasická francúzska manikúra a potom tu sme sa snažili zobraziť už nejaké buď vzory alebo pomocou kamienkov alebo nejakých striebornej a zlatej farby, ktoré sú veľmi moderné a veľmi dobre sa kombinujú. Áno, takže taká novinka môže byť možno aj takýto tvar špičky, taký netradičný, nie je ani rovný, ani oblúk, to nie je? Aj tá špička dneska v podstate nemusí byť, môže byť kľudne len z jednej strany do druhej, do takého trojuholníka, alebo sa vytvoria dva trojuholníky po kraji. Alebo ako vidíte, tuto dokonca sa vraví tzv. Obrátená francúzska manikúra, kde tá lunula je nakreslená tiež takou istou farbou ako špička. Áno, takže toto je taká farebná, poriadne farebná francúzska manikúra a ešte dokonca aj obrátená francúzska manikúra. Aký efekt potom dosiahne ten necht, pokiaľ máme takúto francúzsku manikúru?
podstate je to... Neskráti to lôžko? Ani nie. Samozrejme, takýto vzor by si mala dovoliť žena, pokiaľ má tie nechtové lôžka trošku predĺženejšie. Keď sú príliš krátke nechtové lôžka, že tie nechtiky samotné sú maličké, tak naozaj nemuselo by to dobre vyzerať, ale je to zase len od vkusu. Áno, toho, áno. ako si niekto zvolí. A tu vidíme, že môžeme použiť aj rôzne kamienky. Kamienky sú v poslednej dobe veľmi in a tak, jak sa všetko trbliece, či už na šatičkách alebo vo vlasoch, topánkach, tak vlastne sa kamienky vsadzajú aj do nechtov a takisto sa vsadzajú do rôznych buď obrazcov alebo na tú špičku, keď máme aj klasickú francúzsku manikúru, že tú klasiku, jemné lôžko a biela špička, tak si ju vieme dozdobiť treba s kamienkami, ale kamienky môžu byť kľudne aj na tejto vedľa, keď je neonová špička. Prípadne aj na tej modrej. Áno. Aj tam sme ešte trošku zvolili dokonca, že je treba modrá špička a ešte je tam potiahnutá biela čiaročka, čo zase trošku iný spôsob lakovania. Áno, tak a my už aj pracujeme, respektíve Miška pracuje. Povedali ste, že v podstate gelák je tak celkom praktická záležitosť, pokiaľ chceme vycestovať na dovolenku, aj v rámci francúzskej manikúry. Myslím, že pracujeme, jedným očkom som sledovala, naozaj krásnymi neónovými farbami, čo je teda novinka vo francúzskej manikúre. Ako si predpripraviť necht na gelák? Nechtik na gelák sa predpripraví tak, že sa urobí dokonalá manikúra, pozatlačujú sa koštičky a potrebujeme dokonale pripraviť ten nechet, aby naozaj gelák alebo aj lák nezasahoval až do kožičky na nechte. Áno. Potom a teraz si ukazujeme vlastne to, ako sa nanáša špička, ako ju Miška natrieš. už naniesla farebné gelaky a aby urobila ten kontrast, tak zvolila bielu špičku s ružovou. Vyzerá to veľmi zaujímavo. A v podstate tú bielu špičku tam len tak jemne vkladá, nakoľko ten modelka nemá príliš veľké nechtové lôžka, tak sme chceli ukázať, že aj na takých menších, kratších nechtových lôžkach sa dá vytvarovať dobrá francúzska manikúra a tam naozaj vtedy není nutné ten velikánsky smajlik tvoriť. Áno, dobre, no my vás necháme teda pracovať, Mišku necháme pracovať. My sa dnes ešte uvidíme a pozrieme sa na rôzne typy, ktoré... No a keď si budeme vychutnávať slniečko na takom lehátku, milé dámy, farebná francúzska manikúra určite vynikne, samozrejme. My sa teraz pozrieme na to, čo pre nás pripravila Miška. Vidíme, že naozaj je to veľmi farebná francúzska manikúra a špičky nechtov sú naozaj odlišné. Farebné, ale aj iné. Miška zvolila rôzne farby, tie nechtiky pôsobia teraz ako rozsypané lentilky, v podstate sú malé, ale zároveň veľmi farebné. Každú jednu špičku zvolila v kontrastnej farbe, aby dokonale vynikla tá špička a zvolila kombináciu nielen gelaku, ale aj zdobiacich lakov, alebo gelakov s 3D efektom, takže vytvorila tam rôzne kombinácie, aby to ukázalo. Beatka, pokiaľ ležíme na tom lehátku, slníme sa, opaľujeme sa, chytáme jednoducho bronz, môže sa stať, že slniečko vyťahne tú pôvodnú farbu laku na nechtov, alebo nie? V podstate aj laky, aj gelaky, ale aj samotné gely, tie technológie sú také, že niektoré pigmenty môžu byť ovplyvnené trošku slnečným žiarením a do istej miery aj morskou vodou a vplyvom slnečka môže dojsť k vyblednutiu farieb. Vtedy je výborné zvoliť rôzne top coaty, ktoré obsahujú UV blokátory. To je vlastne taký nadlak? Je to v podstate nadlak, ktorý sa dá použiť aj či je gelová, laková alebo gelaková metóda. Obsahuje UV blokátor, to znamená, že proti slnečnému žiareniu a trošku zníži tú intenzitu toho žiarenia a vplyvu slnečka na tú jednotlivú farbu. Je to priehľadná farba, takže tá farebnosť sa nám zachová, iba to, že chráni vlastne tú farbu. Áno. Dobre, ten top coat môžeme naniesť, pokiaľ máme gel lak, alebo samozrejme klasický lak, ale keby sme náhodou vycestovali teda na dovolenku s gel lakom, môže sa stať, že príde k nejakej reakcii? Ja neviem, morská voda? V podstate nejaká reakcia, ako myslíte na pokožke, alebo len tej farby? Myslím laku toho laku. samotného. To som vravela, že v podstate tá morská voda a slniečko môže ovplyvniť do isté to vyblednutie. Trošičku, že tá sila tej farby môže, ale nie každý. Hej, to záleží od tých pigmentov v tom. Ale odlupnúť samotný lak môže aj to, ale to nemusí byť len vplyvom mora. To stačí, že trošičku sa narazí a môže nastať takýto spôsob. To znamená, že sú aj na domáce použitia gelaky dnes, ktoré keď si žena vezme so sebou, sú to také veľmi chutné malé balenia, takže vlastne to nezabere ani veľa priestoru v taške na dovolenku. Takže... A pokiaľ by sme chceli zmeniť farbu
daného laku, tak môžeme prelakovať samozrejme iným lakom, nie je žiaden problém. Pokiaľ trebárs vidíme, že tá intenzita už nie je taká, tak si môžeme zvoliť práve zobrať so sebou lak vo farbe toho gelaku a prelakovať, tým pádom predĺžime to lakovanie samotné, aj tú intenzitu oživíme tej farby. Tak, my sa veľmi tešíme, Beatka, veľmi pekne ďakujeme, milé dámy. Môžeme byť aj takéto krásne, farebné počas tohto ročného leta.